Žili, byli i mal krčové žily švárny poľovník, ktorý raz ulovil sokolíka. Ešte ho nevidí. Ešte nie, pretože má veľké dioptrie. Ešte ho nevidí. Ešte. A teraz. I sokolík mu vraví. Nestrieľaj ma, horár! Není som jasrnka, aj keď vyzerám ako vrana. Aj tým dostatočne trpím. V skutočnosti som zázračný finist, jasný sokol. Krá! Ne, krá! Ale ak ma ušetríš, urobím šťastné to, čo tvoja žena nosí pod srdcom. A na čo by mi bol šťastný žlčník mojej ženy? Ne žlčník, ale synček. Ja som zázračný, finist, jasný sokol. Ak ma prepustíš, zariadím, aby sa tvoj synček oženil so samou Vasilisou Premúdrou, najmúdrejšou z najmúdrejších, vládkyňou lesov, hôr a lúk. Ale čo? Poľovník chvíľku nechápal. No? Ale v krajine, kde sa miesto vody pije vodka, sa ani nečudujem. No? A sokolíka pustil s dobrými finančnými výhliadkami do budúcnosti. No. I narodil sa mu syn Ivan. Rástol rýchlo ako z vody a mával preludy. Rástol rýchlo ako z vody. Vyrástol z neho švárny junák, súci na ženbu. Ale o Vasilise Premúdrej ani chýru, ani slichu, podával inzeráty nič. A keď už neúspel ani v pošte pre teba, rozhodol sa vydať na ďalekú cestu a nevracať sa, kým si svoju osudovú neprivedie domov. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. A Vasilisi nikde. Postoj, Ivan! I stretol Ivan čarovnú babku. Pomôž starej žene s nôžkou dreva. Nohy mám boľavé, krčové žily vystúpené. To poznám. To hovorila aj moja matka a potom ešte 10 rokov tlačila vagóny. A rubel, ani rubel. Nemám čas, babka. Oj, nie, že tak nie, holúbok. Keď pomôžeš ty mne, pomôžem ja tebe nájsť Vasilisu Premúdru. A odkiaľ ty vieš? Počula si môj song? Ja, ale ne, ale ja som kúzelná babka. Babka, keď ty pomôžeš mne, ja pomôžem tebe. No, Vasa, to je doba. Dneska ti nikto nič nedá zadara. Poď, holúbok. Ivan, holúbok. Slabý si ty, veru, nôžky máš slabé, celkovo si neduživý. Nuž čo, ale za tvoju ochotu ti i ja pomôžem. Keď zavrieš oči a potom ich otvoríš, tvoja karmická Vasilisa Premúdra bude pri tebe a stane sa ti dobrou ženou.
Ivan. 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 Ivanuška. Ale veď ty predsa nie si Vasilisa Premúdra. Jakže nie som Vasilisa Premúdra? Ja som Vasilisa Premúdra, ja sa ti môžem aj legitimovať. Nemám doklady. Zabudla som si ich v aute. Čo si myslíš, že to je nejaká slasť? Žiť s takýmto priezviskom, že Premúdra? Ja, keby som si vybrala, tak sa volám Vasilisa Orgovánová. A nie Premúdra. Všetci na teba útočia, atakujú, že napríklad povedz Rudolfovo číslo. No, to viem, 3,1419. Ale napríklad sú odbory, ako taká metafyzika, alebo nanotechnológie, kde som úplne mimo. Na čo myslíš, za priezvisko nikto nemôže. Myslíš si, že Ivan Hrozný s ním bol spokojný? Alebo taký Peter Lipa? Alebo Milan Lasica? Nie, môj zlatý. A vôbec, neodkázaj od témy. Ty budeš môj manžel a budeš sa mnou šťastný. Karma je karma. A tak žili šťastne asi tak 2 dni, lebo Vasilisa skonala pri... To nebudem rozvádzať. Vo veku nedožitých 96 rokov.